Yes, I do. You want to try this? Oh, yes. Oj, já si musím jít dát, že bábí. Když si furt nabíjaš a furt máš vybitý, to jako nabíjaš. Aha. No, to je zázračné. Ano, to málo. Málo nabíjaš, určitě ano. Oj, bože mají, bože mají. Já už si to zapadím. Kde ty jdeš? A zase jde sem. Do mojej šňůry. Ty tam máš svoju. Prečo ideš do mojej? Moja. Hej, nechoď tu po mne. Čo sa ty tu po mne prechádzaš? Ja mi nikto nebúcha. Strašne, on to má v sebe, tie hlieny. Skáde. No čo je? Na. Ale poď, Cíško. Čo to má dlho? Zdravo sa. Čo? No povede, lebo čo robíš? Čo robím? No. Ja, povedz Marošovi. Povedz, poď, lebo budeme hrať futbal. Keď budeme či... Peška. Áno, budete hrať futbal? Áno? Počkaj, ja si muž pár. No, ty sa dá. Už sa chce na mňa pozerať. Tak už teda. Chci sa venovať. A jemu. Dobre. No, nese čerpku dobu. No. A vy ste kto, pani? Ja som Dominika. Áno. A koľko máte rokov? 7. Hej, a chodíte aj do školy? Áno. A aké ste mali známky? Samé jednotky. Áno. Áno. Neverím. Máme. Ukáž. Nemám. Prvá prečo? No lebo. Ako to lebo? No lebo! Lebo! Čo ty robíš? A táto tu čo robí s tými kolesami? A čo toto robí tamto tá? Ty tam máš nohu. Ja vidím nohu. Kto na to prišla? Nie, objažam sa s ďakou. Ešte sa ma niečo pýtaj. Dobre, ideme robiť interviu. No. A ja neviem čo. Čo také? Aká farba sa vám páči? Rúžová, červená, fiolová. Áno. Áno. A čo máte radi papať? Pegento. Dobre. Čo sa ti... Kôzy. Ale bobali. Čo? Kôza. A ja neviem, čo ty mi hovoríš. Ja som z toho jelen. Alebo... Nechaj ma! Ona ma ide... Aha, pozri, ideme Jožka. Pás mamačka, skojda. On sa tu vozí. O, aj striežku má. Skojda. A bude aj do... Pás mamačka, skojda.